Dovolte, aby som sa predstavil. Moje meno je Andrej Havrila. Som primárom radiologického oddelenia nemocnice s poliklinikou svätého Jakuba v Bardejove. Naše oddelenie patrí medzi základné oddelenia v tomto zdravotníckom zariadení, cez ktoré prejde skoro každý jeden pacient, ktorý navštíví našu nemocnicu. Na tomto pracovisku vyšetrujeme prakticky všetkých pacientov, ktorí sú zaslaní v celej šírke, čo sa týka diagnostiky hlavy, krku, hrudníka, dutiny brušnej aj končatiny. Vykonávajú sa tu na všetky kontrastné vyšetrenia. Vyšetrujeme tu na všetky úrazové stavy, pokiaľ si to vyžaduje stav pacienta. Chcel by som z vás zdôrazniť aj niektoré vyšetrenia, ktoré sú špeciálne, ktoré vykonávame na tomto pracovisku, a to sú odbery histologických vzoriek pri podozrení na niektoré onkologické ochorenia, alebo predovšetkým chcel by som zdôrazniť vyšetrenie, ktoré sa u nás vykonáva za priamu platbu, a to je ozonoterapia. Máme s tým veľmi dobré skúsenosti, máme v našej databáze už viac ako 3000 pacientov, ktorí absolvovali u nás túto liečebnú metódu a dosahujeme až 80% úspešnosť. Veľmi dôležité súčasťou oddelenia sú ultrazvukové pracoviská, na ktorých vykonávame všetky ultrazvukové vyšetrenia. Či už sú to vyšetrenia ciev, vyšetrenia vnútorných orgánov, alebo tiež tam vykonávame aj niektoré intervenčné výkony, ktoré napichujeme cysty prsníkov, napichujeme odoberané vzorky, či už z prsníkov alebo zo štítnej žľazy a podobne. Na týchto dvoch prístrojoch, ktoré máme k dispozícii, ktoré sú veľmi kvalitné, denne vyšetríme 80 až 100 pacientov. Taktiež chcem zdôrazniť, že je tu minimálna čakacia doba a pacienti sú vyšetrení buď to hneď v ten deň, alebo najneskôr do 3 dní. V prípade, ak má pacient záujem o prednostné vyšetrenie, aj takouto formou vychádzame pacientom v ústretí. Je to však za poplatok, ktorý je stanovený podľa štandardného ceníka. Open your mind, the lost you don't find, the strength designed to reach you, destruction fine, the weekend of blind. Nachádzame sa na pracovisku mamografie. Tento stroj je plne digitalizovaný prístroj, ktorým sa vyšetrujú prsníky u žien. Sme s ním veľmi spokojní a myslím si, že umožňuje skorú diagnostiku ochorení prsníka u žien. Nemáme žiadnu čakaciu dobu, čo by som chcel zdôrazniť, že pacientka príde so žiadankou a hneď v ten deň je na tomto prístroji vyšetrená. Pracovisko magnetickej rezonancie, ktoré je posledné, najmodernejšie, nachádza sa na ňom prístroj magnetickej rezonancie, kde vyšetrujeme všetky ochorenia chrbtice, či už krčnej, alebo lumbálnej, alebo torakálnej. Tiež vyšetrujeme mozog, lebku a vyšetrujeme všetky kĺby okrem ramenného. Častokrát k nám prichádzajú pacienti veľmi vystrašení, že čo sa to s nimi bude diať. Chcem ubezpečiť všetkých pacientov, že toto vyšetrenie je bezbolestné a nemusia mať žiadne obavy. Žiadne bolesti, žiadne strachy, vyšetrenie prevádzame štandardne a myslím si, že niektorí si to pochváľujú oveľa viac ako na vyšetreniach v iných zdravotníckych zariadeniach. Čo sa týka personálneho obsadenia, momentálne pracuje na oddelení 6 lekárov. Sú tu na plne kvalifikovaní lekári s atestáciami, sú tu lekári v príprave na atestáciu a samozrejme je tu záujem aj nových lekárov, ktorí majú záujem pracovať na tomto novom perspektívnom pracovisku. Okrem lekárov
pracujú tu na radiologickí asistenti, ktorých je tu na celkový počet 12. Taktiež sú jednotlivo špecializované na niektoré vyšetrenia, ale v podstate ovládajú komplexnú diagnostiku, ktorá sa realizuje na našom oddelení. Vážení pacienti, ak chcete byť kvalitne vyšetrení, pozývam vás na naše oddelenie, kde sme vám všetci vrátane celého personálu k dispozícii každý deň 24 hodín.